to dělal, tak jako docela Víš, Silvi, výborně, Julo. Ono je to tak, že pes tě má jako pána Boha a kočka tě má jako sluhu. jako sluhu, no, přesně, no. Ale jako je úžasný, jako jo, a bude to kluk právě, tak to, no, je úžasný, ale jenom když on se chce. Ano. Sourek je to, no, ale a má ťapička, takže všichni mi tady říkají, jak je to hrozný, že mu říkáme jako ženským jménem a je to kluk a všichni, že jo, prostě hrozný. Ty ega, jak se předvádějí, tak to je radost, no. Ahoj, Julo! A je to on. Jo, tak končím, papa. Juli! Ahoj, Julo. Zdravíme. Ahoj, Julo! Dobré ráno. Dobré ráno. Julo ještě nemá zaplý mikrofon. Si nás bude jenom poslouchat zatím. Nemá. Už ano. Dobré ráno. Prečo tú kameru som si dal moc Dobré blízko. ráno, Julo! Dobré ráno, ja ju skúsim dať sem. A čo tam bude robiť? OK. Je to také fajný, no ale je OK. Dobre. No takže ďakujeme za privítanie. Od októbra som tu nebol, lebo som už si myslel, že už ste pokročili a bol tam aj iný dôvod, ktorý vie František, Milan a Honza, ktorý nebudem rozoberať, čo sa prevalilo vtedy, keď sa to prevalilo na verejnosť. Ale ľudia nevedia, lebo nevedia čítať medzi riadkami, čo som písal. Ale to stačilo už toho. Budem sa snažiť dnes tak, že hodinku, lebo ľuďom je to dlhé, potom si to musia zastaviť, počúvať to na druhý deň. Vždy som bol proti tomu, aby sa to tak naťahovalo. Takže sa to nebude naťahovať z mojej strany a potom sa odpojím a vy môžete pokračovať v češtine, lebo som sa dozvedel, že českí ľudia, hlavne smerom na až, nerozumejú tomuto tie 4 roky, takže sa ospravedlňujem tým chudákom, ktorí nás nerozumeli, ale tu vydržali, to mi bolo povedané. Hej. Preto sa Honza prekladá slovenský preklad, ktorý je na určitej úrovni, do českého prekladu, ktorý je na nejakej inej úrovni, pretože aj AI a Google a tak ďalej nemá šancu preložiť to, čo by sa malo, jak to Julo cíti, ale to je len Julová subjektivita. Dobre, tak minule sme si povedali, vy ste si minule prečítali z nejakej knižky, Honza tam niečo prekladal a vám hovoril niečo. Ja som stihol akurát 3 odstavce, z toho trvalo mi to asi 6 hodín, takže ja nie som taký rýchly ako Google. Takže to si prejdeme, lebo to, čo som počul, tie veci sú, proste sa to odpája od nejakej vyššej úrovne podľa Jula. Zanášajú sa tam do tých českých prekladoch, keď prekladá Honza slovíčka, ktoré Julovi sedia, tak potom povie, že české nejaké iné, ale to iné má význam, nemá taký význam ako to slovenské. Niektorým to slovenské lepšie sedí, ale keďže prekladači a v slovníku je napísané, toto je ten význam, no tak potom sa tam dá. Už ste videli aj u mňa predtým, že slovíčko som hľadal a ten význam tam vôbec neexistuje. Hej? Takže žiaľ Bohu, potom po hodine sa odpojím a vy si môžete to potom vysvetľovať v češtine, aby to rozumeli aj českí poslucháči. Tak ako Honza povedal. Takže minule ste si prečítali, že veľká učení, ktoré sú zamieržená pozitívnym smerem, predstavujú základní princípy. Díky nimž môže človek zakúsiť pravdu o sobě samém prostřednictvím své vnitřní duchovní práce. Vytvoření bezpečného prostoru pak vyžaduje učitele, kteří nechtějí nikoho zneužívať nebo znevažovať. To je v polovici som. A jsou proto příkladem svých vlastních princípů.
Oni sú príkladom. Okay. Sú zbavení vykorisťování následovníku vzájmu hnutí nebo věci. Vyhýbají se tak běžné polarizaci my oproti oni. Je třeba si zachovat jasnou představu rozdílu mezi logickým projevovým světem a tím, který je duchovní. Ještě jedna věta. V duchovním světě se nezabýváme formou, ale nelineárními základními principy, které se pak projevují na všech úrovních zdejší existence. To len, aby ste si zopakovali, čo ste rozumeli minule po česky. A teraz vám to prečíta Julo po slovensky a žiaľ Bohu to nebudete rozumieť. Toto je podpichovanie. A znie to asi takto. Lebo ja mám doma aj manželku, rozumieť, ja to musím žiť. Veľké učenia, ktoré idú pozitívnym smerom, môžu byť zamerané, ale neidú. Čiže ktoré idú pozitívnym smerom, nám predkladajú základné princípy, pomocou ktorých môže človek zakúsiť pravdu o sebe samom. Čiže tie učenia nám predkladajú základné princípy, pomocou ktorých môže človek zakúsiť pravdu o sebe samom. Čo hovorí tá veta? Hľadáme pravdu o nás samých, nie pravdu vo svete. Je to jedno, že čo nám počúvate, aký kanál počúvate, ktoré správy. Je to jedno. Ten základný princíp je, že pokúšame sa nájsť, zakúsiť pravdu o sebe samých. Ako? A to cez svoju vnútornú duchovnú prácu, pre ktorú je potrebná bezhraničná dôvera v zvolené učenie, aby človek nenakúpil neperspektívne poznatky. To je dôležité, jak som to povedal, bezhraničná dôvera. Julo v tomto krúžku je nie veľmi láskyplný, ako Hawkins povedal. Keď idete za niekým, keď sa chcete pozdvihnúť, potrebujete niekoho, kto vám dá po nose. Ak by bol Julo láskyplný, tak ako je s ostatnými ľuďmi, keď idem do obchodu, keď telefonujem a poprajem príjemný zbytok služby. Proste teraz tu opravoval jeden kotol, doktor mi povedal, že aký som ja príjemný pacient a proste, lebo vyžarujem láskyplnosť a som láskyplný. Ale keď za mnou príde niekto, skupina a povie, uč nás, naučiť vás nemôže, ale môžem, tak vtedy pochvalovať a byť láskyplný je to, čo robí väčšina učiteľov. Hovoria vám, aby ste boli láskyplní, hej? Ale nepovedia vám, ako to dosiahnuť. A potom sa tá celá štruktúra láskyplnosti zosype, lebo nejdete potom, tá láskyplná osoba nerozumie, ako Hawkins povedal, ako môžete byť láskyplní k tomu susedovi, ktorý vám zabil ženu. Hovorím tvrdé príklady. Hej, nehovorím také, že vám hodil snehovú guľu do okna. Niečo si tam dajte, čo ozaj je také. No nemôžete byť láskyplní, lebo ego hovorí, princíp ega je ten, že chce mať pravdu. Chce dosiahnuť niečo. Vy ste boli kedysi tá črievička, ten jednobaktériový, pomaly sme sa rozširovali, zvyšovali sme si úroveň vedomia. Keď sme dostali do zásluh, pokročili sme sa do vyššej kategórie, až nakoniec sme skončili, kde sme. A ten živočích potrebuje získať, potrebuje mať ten vlk, ktorý povie, napapajte sa vy všetci, no tak ten jak si zdochne, pretože všetci sa napapajú a nedostane. Čiže to je normál, že ego chce sa hrabať po niečom. A potrebujeme mať dôveru v toho učiteľa. Hej. Čiže keď niekto povedal, k tomu sa vraciam, hej, Julo nie je láskyplný ku niektorí sa odpojili. Vieme o konkrétne ľuďoch, ktorí sa odpojili, keď boli zvození Julom. Ego to nazve zvozeným.
Keď vám niekto vysvetľuje, ako nesmiete mať, to je na zázname, nesmiete mať dôveru v nič. Musíte dôverovať sebe samému. Tak potom Julo do toho sa zapre, pretože sme v krúžku, kde poslucháči sa chcú posunúť. Ak ste v krúžku, kde chcete golfovať, pôjdete do golfového krúžku. Ak chcete ísť do krúžku, kde sa narieka, tak pôjdete do nariekacieho krúžku, kde si každý vypluje svoju dušu a budete súťažiť, ktorý je väčší chudák. Tu to Julo neponúka. Preto bol aj nazvaný Hawkinsovský nacista. Hawkins to, táto Susan, som s ňou, som jej písal, ona mi odpísala. Hej. Ja som jej povedal, že robím tie videá, ako veľmi je spokojná s tým a sa teší, že strážim Hawkinsa. A ja som na to povedal, že žiaľ Bohu, aby som povedal pravdu, ja nestrážim Hawkinsové učenie. Ja strážim pravdu. A v úvodzovkách náhodou tú pravdu rozpráva aj Hawkins. Čiže potom sa zdá, že Julo je Hawkinsovský nacista, lebo bráni, v úvodzovkách bráni, obhajuje, to je tiež v úvodzovkách, proste stojí si za tým učením. Ale to neznamená, že to je Hawkinsové učenie. Hawkins nám ponúka cez jeho slová pravdu. Čiže Julo obraňuje tú pravdu. A keď potom nejaký poslucháč povie niečo, čo nesedí, tak Julo, vy si poviete, bežné ega povie, Julo ho zvozil. A preto sa už nepripája. Napríklad sme mali osobu, ktoré keď Julo povedal, že emócie v skutočnosti neexistujú, tak sa na druhý krát odpojila. A už nie je medzi nami 4 roky. Pretože si stojí za svojimi stanoviskami. Preto idem naspäť k tomuto, čo som teraz prečítal, je, že ja to musím nájsť. Je, že treba bezpodmienečne dôverovať nejakému učeniu. Žiaľ Bohu, Hawkins tu nie je a neviete, alebo nerozumieme toľko na angličtine, a keby sme rozumeli, tak zase to rozumieme z určitej oblasti. To hneď sa k tomu dostanem. Takže je to skreslené cez Julovú subjektivitu. Čo ináč sa nedá. Hej. Ináč by ste si čítali anglické a tie by ste si skreslovali podľa Julovej subjektivity. A Julo to sa snaží vysvetľovať príkladmi, aby to bolo vám bližšie. Alebo si prečítate český preklad. Zase na subjektivite toho, kto ten preklad robí. A vám možno viac sedí, pretože vždycky vrana sadá k vrane. A keď povie páv, že toto má, takto je pravda, ale vrana povie, no nie, ja ten páv to nerozumiem, ja krákorám. Hej? Takže sme si povedali, je tam bezhraničná dôvera zvolené učenie, aby človek nenakúpil neperspektívne poznatky. Alebo ešte horšie, zavádzajúce a zvádzajúce. Ide o vytvorenie duchovného, bezpečného priestoru. Tou bezhraničnou dôverou, že nemusíte strážiť, čo vám niekto navrhne a povie. Toho máte doma dosť. S manželkami, s deťmi, so susedmi, kde musíte strážiť, čo vám tá osoba povie. Už sme si povedali, že nižšie astrály sa radi prejavujú cez hlavne blízke osoby. A vy to môžete v rámci láskyplnosti držať 4 roky a povedať si, keď vám osoba povie, že sa na to môže vystrať, tak si poviete, OK, kvôli skupine robíme ďalej. No, ale vidím, že to ozaj treba robiť, lebo nejak to klesá. To je iba Julová subjektivita. Takže zatiaľ rozumieme tomu, čo sme povedali, aj po česky. Rozumíme tomu? Dobre. Ďakujem.
Takže ide o vytvorenie duchovného bezpečného priestoru. Ten priestor je to, že nemusíte sa báť. Julo si dáva pozor a je veľmi Julo zodpovedá Bohu za to, čo vám krákorí. A čím vyššia úroveň krákoráka, tak tým je ten postih potom horší. Takže aj Julo sa ospravedlňuje, to som vám už veľakrát povedal, keď vám niečo krákorí, nie je dobre. Čiže toto vytvorenie bezpečného priestoru je nutné a vyžaduje učiteľov, ktorí nemajú snahu niekoho zneužívať alebo ponižovať. A preto sú príkladmi svojich vlastných princípov. Využívať svojich, čo hovoríme, rozdiel je medzi, keď sa niekto pýta že chce si zvýšiť, tak Julo odpovie. Ale nie tak, ako s zvonnými tyčinkami, s gongom, danie si šáliku buddhistického na krk a sandálky. A povedať, tým by sme sa nikam nedostali. Vieme od Hawkinsa, že duchovný posun človeka je možný a tak je to zariadené. A keď si máte problém, tak sa chodíte sťažovať niekde inde. Že ego musí padnúť na hubu, po slovensky povedané. Padnúť na hubu, po česky povedané. OK. Využívať. Čiže nemajú snahu niekoho zneužívať alebo ponižovať a preto sú príkladmi svojich vlastných princípov. Využívať svojich následovníkov, napríklad v záujme tzv. Akéhokoľvek hnutia či vznešeného cieľa, ich ani nenapadne. To som vám už hovoril párkrát. Pes šteká. Jeho nenapadne mňaučať. Nie je to v jeho sfére, hlave, že by mohol niečo také priviesť. Proste to tam nie je. Keď vám niekto začne rozprávať niečo, to si dávate vy pozor. Tak ten fakt, že to priviedol do rozhovoru, je samotné to, že má v sebe to mňaučanie a nie iba štekot. To si zapamätajte, tento princíp, ktorý som vám už viackrát hovoril, ale je to ťažké, keď to poviem na rovinu, tak ja si nechcem robiť nepriateľov. Hej. Je tu u týchto učiteľov vyhýbanie sa všade prítomnej a vo svete normálnej, bežnej rozštiepenosti a radikálnosti. Teda polarizácii medzi my sme tí dobrí a oni sú tí blbí. To je bežné v tomto svete. A dobrý, blbý, tam si dáte hocičo iné, ale stále je to nejaké prídavné meno, príspevok, príslovka, či ak sa to povie, ktoré vychádzajú zo subjektivity. Teda je potrebné mať jasno v rozdiele medzi logickým, každodenným, bežným svetom, v ktorom žijeme, a tým, čo je duchovné. V duchovnom svete sa nezameriavame na formu, aspoň teda v miere, do akej prevláda úroveň vedomia študenta, že stále sa obracame na formu, ale je určitá priorita. Ale zaostrujeme sa na základné princípy nelinearity, ktoré sa na základe našej oddanosti k nelinearite potom prejavujú na všetkých úrovniach našej subjektívnej skutočnosti.
Hej, po česky sa prejavujú na všech úrovních zdejší existence. Julo to prejavujú na všetkých úrovniach našej subjektívnej skutočnosti. To si vie každý predstaviť, čo je naša subjektívna skutočnosť a to je skreslované nie. To je dané tým, čo sme nakúpili. Ďalší odstavec. Mám ho prečítať po česky, alebo môžem ísť rovno do slovenčiny? Můžeš říct, o jaký odstavec se jedná? Ďalší, ktorý Ano, ste si... ale číslo. Čo ja viem, číslo 2. No. Keď prvý bol prvý, tak toto je 2. Čo ja viem? Dobře, děkuji. Vytvoření bezpečného místa charakterizuje učitele, který nechtějí vykořistovat nebo zneužívat, takže velcí učitelé nemají zájem ovplyvňovat nečí peníze, životní rozhodnutí nebo osobní život. Mnozí z nich vlastně odmítají odpovídat na otázky na této úrovni. Místo toho jsou příkladem a hovoří o učení duchovného principu. Na studentovi nebo následovníkovi je pak ponecháno, aby rozpoznal, jak tento princip v dané situaci uplatnit. Výsledkom je, že neexistují žádné udělat chybu, existuje pouze učení v širších souvislostech, z nich je třeba tuto životní zkušenost uchopit. Teraz ide Julova interpretácia. Teda ešte raz. Vytvorenie bezpečného prostredia charakterizuje učiteľov, ktorí nemajú prianie niekoho zneužívať alebo ponižovať. Hej. Čo je to za blbá otázka a jaký si ty blbý a jak to, že to ešte nevieš a podobne. Takže veľkí učitelia nemajú záujem ovplyvňovať niekoho peňažné či životné rozhodnutia, teda osobný život. Mnohí z nich vlastne odmietajú odpovedať na otázky, ktoré sa tohoto týkajú. Namiesto toho uvádzajú príklady a venujú sa výučbe príslušného princípu. Hej. Nie sú príkladom. Uvádzajú príklady a venujú sa výučbe príslušného princípu. Potom je ponechané na študentovi alebo následovníkovi, aby sám rozlúskol, ako tento princíp uplatniť na danú situáciu. Keď si spomenieme, Julo sa to tak snažil, aj teraz sa to snaží povedať vám tú alegóriu okolo toho a potom ten človek si to musí vykoumať, po slovensky rozlúskať sám. Výsledkom je, že nie je nesprávnosti riešenia. Je tu len vyučovanie širšieho rámca. Existuje pouze učení v širších súvislostiach. Je tu vyučovanie širšieho rámca. Čiže máme nejakú udalosť, tak čo Julo rozpráva vždycky, ako sa na to pozrieť z iného uhla pohľadu. Tam je len jediná otázka, som ochotný sa pozrieť z iného uhla pohľadu? Jedna vec je si vypočuť ten iný pohľad a byť nenasratý. Aspoň navonok nie. Ale potom skončí stretnutie a potom počujeme šum. Že jak to Julo tam komu čo povedal a jak si to dovoluje a jak nie je láskyplný. A hovorím, keby som bol tak, ako sa správam bežným ľuďom, lebo táto skupina nie je bežní ľudia. Toto sú ľudia, ktorých sem večné ja pritiahlo, aby dostali po frňáku. Ja som ešte nedostal, sme dlhý ešte, no. Čo narobíš? Takže je tu vyučovanie širšieho rámca, čiže nejdeme, Julo nejde po konkrétnostiach. Tie konkrétnosti sú
pod tým. Ale vždy som vám ukazoval ten vyšší rámec, to, čo Hawkins hovorí, je tu len vyučovanie širšieho rámca, z ktorého sa má na tú skúsenosť pozerať a jak ju potom ponovom držať v mysli. To je veľká veta. To znamená, že všetko, nejaká udalosť je okolo vás. Všetky udalosti okolo vás. Všetko správanie vašeho manžela. Všetko správanie vašej manželky. Všetko správanie vášho suseda. Premiéra Českej republiky. Prezidenta Slovenskej republiky, či premiéra, či jak sa to tam volá, neviem. Viem, že tam je Fico, to si pamätám také meno. Je také, aké je, a my sa na to pozeráme zo šošovky zväčšovacieho skla našej subjektivity, ktorá mimochodom sa nikdy vo vás nemení. Ten podklad toho uvedomovania si je stále vo vás nemenný. Čiže keď cítite, že ego sa ide načičrať, našťourať na niečo, tak môžeme si vtedy, ak máme nacvičenú vetu, že si povieme, nechcem ísť do obsahu. Ja naozaj nechcem ísť do obsahu. Nechcem počúvať myseľ a jej story, jej príbeh o tej veci. O manželovi, o manželke, o prezidentovi, o čo robí Trump, o čo robí, ja neviem iné meno. Mazurek je tam také meno, možno není, neviem. No. Mandámy v New Yorku. To je jedno. My sme tu na to, aby sme my ako ľudia ste sa sem pýtali na to, aby ste mali možnosť pracovať na videní veci okolo vás z iného pohľadu. A to je celé. Prečo sme tu? Že keď cítite, že nejaká vnútorná niečo sa deje, že máte predpis v hlave, ako by to malo dopadnúť, ako by to malo dopadávať, ako by sa to malo odvíjať, tak v tom momente si musíte, ak chcete mať pokoj a kľud a ísť do stavu osvietenia, si musíte povedať, ďakujem za pozvanie, nepríjmam. Nejdem rozvíjať ten príbeh. Akokoľvek vzácny pre moje ego a akokoľvek si to ten sused nezaslúži, lebo som mu to hodnotili. Potom, keď si poviem, že mu idem odpúšťať, to už kone už vyšli. Kone sa ľahšie chytajú. Ovce už vyšli z barn. Zo stodoly, nie zo stodoly. Z kravína, z ovčiarne. Hej. Potom ich už odpúšťať im, to už je také, no chytajte ich. Keby sme ich neboli pustili, keby sme ich vôbec neboli hodnotili, keby sme zastavili ten hodnotiaci proces, ten príbeh toho hodnotenia, jak naskočí, tak nemusíme tie ovce potom chytať. Lebo to sú takí beťári, to sú jak zajace. Rozumiete, to je, pripustíte jednu zajačicu, jedného zajaca a keď to neštipnete pri korienkoch, tak tých príbehov sa z toho jedného vykľuje nespočetne veľa. Či čo tu hovorí Hawkins v Julovej interpretácii? Hej. Hovoríme príklady o ovciach a potom je na nás, aby sme to rozlúskli, ako ten princíp uplatniť na danú situáciu. Čo je tá daná situácia? Hocičo vo vašom živote, čo vás teraz trápi. Dnes vás niečo trápi.
nedostali ste povýšenie v zamestnaní. Rusi idú prevalcovať Českú republiku. Nebude drevo a nebude čím kúriť. Niečo si tam dajte. Každý má svoje. Nemáme peniaze na niečo. Pozrieme sa na to, ako to udržovať v mysli. Nemáme, nedá sa, nebude. Je to naozaj pravda? A čo by mi to robilo, keby som to neudržával tak v mysli, ako to udržiavam doteraz na základe svojho príbehu, ale by som sa na to pozrel ináč. Ako ináč? No tak, že veci sú ako sú. Zgegnem. Julo má problém tam so zadkom, lebo mal ten absces, neviem, jak sa to volá, také čosi. No, stále to mám, stále ma to boli. A ja som najmenej z toho rozrušený. Všetci okolo objímajú, aký trápenie. Dajte mi pokoj. To je najlepšie sa odpovedať, ak som, keď bol nemocný, som odpojil telefon a bol pokoj. Potom manželka ma našla. Neviem ako, ale našla ma tam telefonicky nejak, lebo telefon bol vypnutý. Sestrička, vaša manželka nevie, čo sa deje 2 dní. Lebo sa nedá byť aj tam odrazu. Aspoň v Julovi. Pretože ako náhle idete do toho stavu, že ste v pokoji, tak nechcete mať iných, ktorí musíte byť láskyplní, alebo chcete byť láskyplní, lebo nezožerú. To je dobré slovičko. Nie je im príhodná odpoveď, že veci sú ako sú. Lebo však, Julo, ty to musíš byť, až kým ja neodídem. Alebo proste niečo, no tak človek sa pozviecha z toho snehového záveja. No. Čo Hawkins hovorí, bola veľká chyba, ale vlastne nebola veľká chyba, no, a tak ďalej, hej. To je do nekonečna. Hej. Čiže výsledok robíme čo? Vyučujeme širší rámec, z ktorého sa dá na tú, ktorú životnú skúsenosť pozerať a tak ju potom ponovom držať v mysli. S použitím, nebudem to česky cítať, rozumiete to po slovensky? Ďakujem, dobre. S použitím mapy vedomia môžeme vidieť, ako môžu byť rôzne veci rozdielne držané v mysli. Čo sa to hovorí? Keď ste na 30-ke, ste presvedčení, že to, čo vidíte, ako považujete Boha, ako považujete okolie, čo sa okolo vás deje, je správne, lebo ste na 30-ke. To isté platí o 50-ke, 100-ke, 200-ke, 300-ke a tak ďalej. Každý má pravdu. Ale na to musíme mať určitú úroveň, že to vieme a nech majú pravdu. Vtip je v tom, čo Julo, keď bráni skupinu, keď niekto hovorí o niečom, ale tak nekoná. Tak potom to Julovi nesedí. Vonku je to úplne jedno. Ale keď niekto niečo tvrdí a potom koná ináč, tak to ukazuje ten princíp, aký ten človek je. A nie to, čo robí. Strom poznáte nie podľa šumenia listia, ale podľa ovocia, ktoré vám padá na hlavu, keď pod ním sedíte. To sú všetko príklady. Čiže môžeme vypichnúť ľubovoľnú udalosť vo svete. Vo vašej dedine, v domácnosti. A uvedomiť si, že v neprítomnosti našich nakúpených stanovísk tá udalosť sama o sebe nemá jaksi nejakú dôležitosť. Keby tam nebola vaša subjektivita, čiže by ste neexistovali pri tej búračke na tom aute a vy ste tam nie. Vy máte intravenóz, vy máte do žily pichnutú uspiavacú inekciu a ste tam nie. Ste odpojení. Hnevá vás nejaké nabúrané auto? Nie. Nie ste tam. Čiže v neprítomnosti uvedomovania, vedomia,
Alebo poďme nižšie. V neprítomnosti našich nakúpených stanovísk. Hoci ktorá udalosť sama o sebe nemá absolútne žiadnu, jaksi nejakú dôležitosť. Je nám to jasné? My snažím sa priložiť slovičko. Sme ovplyvňovaní. Kým sme ovplyvňovaní? Susedom? Manželkou? Sme ovplyvňovaní to, čo udržujeme v mysli. Sme ovplyvňovali svojimi myšlienkami. To je jediný páchateľ, ktorého musíte nájsť a odkrágľovať. Ale slušne, milúčko, spriateliť si ho, ponúknuť záčikovi mrkvičku, tyčinečku psíčkovi, keď tu teraz prišiel. Potom je vám s vami kamarát a potom ho môžete trošku skresávať. Že nemá ťahať, keď je hlavne na snehu a potom manželka je teraz v sádre. No to viete, to je tak. Jednoruky. A sme povďační, že sa to všetko deje, schádza, pretože tým odčinujeme karmu, ktorú by sme niekedy potom museli aj tak odčiniť. Nie je to teraz príjemné, keď nemusíme chodiť do roboty a odčinieme si. Sice mala zlomené vtedy aj ruku, aj kapáne, aj keď sme robili a potom to Julo ťahal pol roka. Zubnú ambulanciu, viete si predstaviť? Julo, nezubár, ťahá zubnú ambulanciu. Išlo to. Vždy to ide. Čiže v neprítomnosti našich subjektívnych nakúpených stanovísk žiadna udalosť nemá žiadnu dôležitosť. Sa rozvádzate? To nie je dôležité. Dôležité je, ako to udržujete, držíte v mysli. Tu je to napísané, ide výlučne o to, ako tú, ktorú udalosť udržujeme v mysli. Aký význam na tú udalosť premietame a dôležitosť, ktorú tej udalosti pripisujeme. A toto sú veci, ktoré robia rozdiel v interpretácii tej ktorej udalosti. Niekto sa rozvádza, prečo to Jula nehnevá? Lebo je od toho ďaleko. To vám hovorím taký príklad, hej? Alebo čo sa deje v Čechách, to je úplne jedno. Ale keby tam bol Julo, je to takisto jedno pre Jula. Lebo kto sa nad tým pozastavuje? Ego. Ego neexistuje v skutočnosti. To sú programov, ktoré, keď často sa opakujú, tak sa to volá, že osoba. A my sme tu na to, aby sme si povedali, nevrtajte sa v tom. V tých veciach. Keď som tam čítal, tie prvé 2-3 mesiace, Julo povedal, to je všetko obsah. To je, zanechajte to, jak tam nejaká odozva bola. Možno nás Julo skúša. No, pripojil sa naspäť radšej. Sama o sebe, bez subjektívneho názoru, žiadna udalosť vlastne významovo nič neznamená. Jej význam závisí od našej vlastnej úrovne vedomia alebo vedomia úrovne učiteľa. Hej. Keď ešte neveríme, keď ešte nie sme na tej úrovni, ale veríme tomu učiteľovi, tak veríme, že nám to vysvetlí nejak ináč a hoci to nevieme, a nezdá sa nám to, ale predpoklad je, Hawkins to povedal, tak je to pravda. Julo sa môže mýliť v tých veciach, lebo Julo je tiež subjektívny, ale to som preložil to, čo ste si minule česky prekladali. A môžu tam byť, samozrejme sú chyby, pretože aj Julo robí chyby. Ako príklad tohoto duchovného princípu, ktorého duchovného princípu? O čom hovoríme? Ako sa pozerať na veci z iného uhla pohľadu. A ten iný uhol pohľadu závisí na čom? Na našej úrovni vedomia. A kde sú popísané úrovne vedomia? Na mape vedomia. Čiže
popis mapy vedomia už sme si veľakrát popisovali. Hej? Keď sa rozbije okno, tak ste bez nádeji, potom máte strach o tom, že čo bude. Hej, ďalšia úroveň. Potom sa bojíte sa, že čo s nami bude. Potom dostanete chcenie niečo s tým spraviť, že sa posunuli zase vyššie. Hej. Potom ste nahnevaní, že to nejde, alebo ide, keď sa vám to podarilo, tak je výborne po 10 nádávkach, hej, tak ste potom hrdí na to a dostali ste sa až do odvahy, kde vlastne vidíte, že nejak sa to zvládlo. Zázrakom, lebo vaše väčšie ja nad Davi stálo a vás posúvalo. Ale toto je rapidný postup, čo som rozprával, hej. A potom si poviete, OK, tak môžeme sa pozrieť aj na iné veci, tak lebo to fungovalo s tým rozbitým okom. Čo bude robiť? Pozrieme sa na moje zamestnanie, pozrieme sa na manželku a tak ďalej. Hej. No, čiže na to je tá mapa vedomia. A Hawkins hovorí, dobre, ako príklad tohto duchovného princípu ukážeme na peniazoch, ktoré sú často zdrojom konfliktov medzi duchovnými hľadajúcimi, teda aspoň na začiatku ich duchovnej cesty. Hej. Kde ľudia majú tendenciu hovoriť niečo iné, ale ich skutky ho ukazujú niečo iné. A ľudia si to vedia vždy odôvodniť. Nepozerajú na skutky. My pozeráme na skutky, nie na rečičky. Dobre, toto mi trvalo 5 hodín, kým som to preložil, ďalej to nemám, lebo to stačilo, už máme 15 minút. Teraz vám pustím, mám zdieľanie. Pozdravuje Julo, Renata, Rada, ťa zase vidím, pozdravujem celú skupinu, Milan P. Honzo, mám tady správu, že nejde nyní YouTube. Dobre. Tak to malo byť. OK, majú zhare? Majú. Julo nastoupil takovým způsobem, že Honza ani nestihl všechno zapnout. Dobre, výborne. Tak sme to chceli. Výborne. Share sound, tu je to. OK. Vidíme tam ten úzol? To má aj zvuk, ale ten nezapínam. Niečo z výšky dáva dole a nevie sa k tomu dostať, tak to z výšky má dve laná, jeden koniec, druhý koniec, na jednom to spustí a na druhom potiahne, tak lano sa mu uvoľní a tá vec zostane dole. Tam je to aj napísané po anglicky, to netreba čítať. Hej. Ako zaviazať mech, aby bol dobre zaviazaný a aby sa ľahko rozviazal. Toto je bežný spôsob, ako to ukázal. A hovorí, že no tak máme aj lepší. Takto sa to robí. No pozrite sa. Takto. Pritiahne sa to dá dobre, lebo to je zasľučkované. A teraz sa to potiahne a drží to. A rozuzliť, potiahnem jeden a je to vybavené. Hej. Tu máte, ako nosiť slanu. Toto je ako zaviazať sáčik, ako aby netiekol. Alebo toto, keď máte lanko, ktoré sa ťažko zavezuje, tak spravíte túto fintu a drží to jak šlak. Okay. Ako dostať objekty, veci, ktoré sú vzdialené, ale môžete ich dosiahnuť palicou. Tak zase spravíte takýto uzlík a teraz ukazuje ten príklad, že tam je nejaké vajíčko spadnuté, tak tam dáte tento sráčik, paličku, potiahnete a máte to. Alebo toto dotiahnete, remote control. Dobre, ďakujem. Kde sa toto skončí? OK. Jak to súvisí s Hawkinsom? Ako? Teraz vám poviem, ste to už videli, ste to už prečítali. Však už to viete.
keď vám ukážem ďalšie 3 alebo 5 uzlov, ako vám to pomôže vyriešiť ten prvý alebo druhý uzol? Nijak, ale ego sa bude cítiť dobre. Videl som toľko uzlov. Čo hovorí Hawkins? Stačí jeden duchovný princíp, ale buďte si istí, že je to bezúhonný a perspektívny duchovný princíp. A ten, keď sa naučíte, tak vás to posunie dopredu. Nejde o to, koľko uzlov vieme si pozrieť a prečítať a preložiť. Hej, keď to v slovenčine to nesedí. Treba vymýšľať iné slovíčka. Namiesto toho, aby sme zobrali jednu stranu a tu sa učili. Ostatné skupiny, čo som vám povedal, tie čítajú napríklad Suri, 4 rozdelili na 4, ich tam menej teda, hej, tých surov. A každý týždeň čítajú jeden. Doblba, 20 rokov. Ešte Hawkins ich schvaloval. To je celé. Nejdu po novom uzlíku. Je vám to jasné? A teraz vám ešte pustím toto. Toto je, počkaj, v Sahare zase. 2. Teď bychom se podívali trošku na Slovensko. Dostal jsem moc hezký příspěvek taky k téhle zimě. Slovenským divákům se omlouvám za svou slovenštinu. Budu se snažit co nejlíp, ale přece jenom mi to moc nejde ve slovenštině. Jsem začátečník. Ale aj tak to číta. Julo, keby mu povedali, nesmieš čítať, keď som bol v Hawkinsovi v tých skupinách v Sedone a tak ďalej, ty nemôžeš čítať, lebo tvoja angličtina je na prd. Lebo ja mám prízvuk. Hej? No tak by som tam, viete, kto by tam čítal? Jedna osoba. Lebo každý má nejaký prízvuk. Julo má slovanský prízvuk. Sú tam ľudia z Marylandu, sú tam ľudia z Texasu. Hej, sú tam ľudia z Británie, teda neboli z Británie, ale rozumiete, čo hovorím, z Carolina. Tých nerozumiete, keď sme mali pacienta z Karolíny, tak to sa nedalo rozumieť. To ste sa smiali na vtipe, lebo ste videli, že on sa začal smiať. To sa nedá rozumieť. A vôbec sa necítili zle. Ani Julo sa necíti zle. A preto si dáva, ale keď niekto príde s tým, že to znie čudne, tá tvoja angličtina, to znamená, že mňauká, že to má v sebe to hodnotenie, že to nie je správne, to nie je dobré. Podľa mojej subjektivity to nie je dobré. A čo keby sme sa na to pozreli z iného uhla pohľadu? No? Jmenuje se to Deník nadějného Kysučana. Takže to bola prvá vec, čo tu budeme. A druhá vec bude pozerať sa na vec z uhla pohľadu, ako máme namáčaný čumák. To si všimnite, že jak sa to bude meniť. Ale čo sa nemení, je jeho subjektivita. Naša subjektivita, naše uvedomovanie. A keby sme s tým ostali, tak nás nič nemôže rozhádzať. A keď nás napadne mňaučanie, nejaká téma, tak si priznáme, áno, mám to v hlave. Pamätáte sa, Julo sa koľkokrát pýtal, keď bola odozva česky či slovensky, som proste vôbec nevedel. Pamätáme sa na to. No, lebo to neexistuje v Julovom svete, aby hodnotil ľudí, že to znie smiešne. No, jak to tak smiešne zniete vy Češi? Ako to je taká blbosť. Ale že to vôbec príde na pretras, to znamená, že to niekde hlboko je. A človek si to ale nepripustí, že to tam je. A začne hľadať nejaké výhovorky. Prečo to tak musí byť a nemusí byť? A vám hovorím, tam tá mačka, ten pes nezašteka, ten pes nezamňavka. Ten nemusí hľadať výhovorky, lebo to v ňom nie je. Tak, ako som vám hovoril v ambulancii pred 4 rokmi, keď som vám to hovoril, boli tam čierni pacienti a keď sme sa rozprávali s recepčnou o tom jednom pacientovi a mi popisovala ten čierny ako noc, ako čiernejší už nie sú. A Julo taký, že čierny?
Vôbec to tam neexistuje. Keď neviete mňaukať, keď tá mňaukovitosť nie je vo vás, ten predmet vôbec nevíde navonok. Jak sme si povedali príklad o Hawkinsovi, keď povedal, na javisku prišiel jeden, že má v ideu dokázať ľuďom, že vek nie, že behať maratón nie je závislý od veku. Aj 60-roční môžu behať maratón. Tak toto mu na to povedal Hawkins. Presne tento princíp, čo som vám povedal. Nepoužil toto, to hovorí Julo. Keď mňaukáš, to znamená, že to je v tebe. Ale ty si psík. Inými slovami, Hawkins povedal, už ten samotný fakt, že prinášaš toto do sveta, tu predo mňa, že dokázať, že 60-roční majú na maratón, to už to samé o sebe je ten dôkaz. Hej, lebo ten chcel ukázať, že nezávisí na veku. To bola ten podklad tej otázky, hej, že nezávisí na veku a preto spravíme maratón pre 60-ročných. Cítite to v tom? Už tým, že idem ukázať, že 60-ročný maratón, tak už tým ukazujem, že závisí alebo nezávisí. Rozumiete tomu? Niekto zakýve. Ja vidím len 5 hlav a také jemné kývanie. No. Už že ten samotný fakt ide na pretras, už to vám hovorí, že odkiaľ je tam za ľubom. A to ľudia sami robia stále toto. OK. 12. augusta. Nasťahovali sme sa do nášho nového domu na Kysuciach. Som taký šťastný, je to tu tak krásne, hory sú nádherné. Neviem sa dočkať, keď ich uvidím pokryté snehom. 14. októbra, najkrajšia krajina na svete. Listie sa sfarbilo všetkými tými krásnymi odtenmi žltej a oranžovej farby. Cestou som videl zo pár jeleňov. Sú také pôvabné. Sú to najkrajšie zvieratá na svete. Toto tu bude raj. Milujem Kysuce. 11. novembra. Čo skoro sa začne lov na jelene. Nemôžem pochopiť, ako niekto môže zabíjať tak nádherné zvieratá. Dúfam, že čo skoro napadne sneh. Je tak nádherne. 2. decembra. Tejto noci napadal prvý sneh. Vstal som a uvidel všetko prikryté bielou prikrývkou. Je to ako na najkrajšej požadnici. Vyšli sme von, očistili schody a prístupovú cestu a potom sme sa gužovali. Ja som vyhral. Keď prišiel snežný pluh, museli sme znovu odrhnúť sneh spred brány. Aká krásná krajina. Milujem Kysuce. 12. decembra. V noci znovu sneh. Znovu prišiel pluh a nahrnul sneh pred bránu. Ale je tu naozaj krásne. 19. decembra. V noci znovu sneh. Nemohol som výjsť s autom a ísť do práce. Je tu naozaj krásne, iba že som už trošku unavený z lopatovania. Znovu prišiel ten pluh. 22. decembra. Tie bielé hovná znovu padali celú noc. Už mám mozole od lopaty a aj chrbát ma bolí. Ten sviniar s pluhom akoby sa skrýval za rohom a čekal, keď ja odhrnem sneh spred brány. Svinia jedna. 25. december. A zase ten posraný sneh. Ak sa mi niekedy dostane do rúk ten buzerant s pluhom, tak ho zabijem. Prečo nesypú viac soli na cesty, aby sa ten drbnutý sneh skôr roztopil? 27. decembra. V noci znovu sneh. Už 3 dny nevychádzam z domu. Iba aby som odhrnul sneh za každým, keď prejde pluh. Nemôžem nikam ísť. Auto zapadlo do kopy snehu pred bránou a je aj chladno. Hovoria, že tejto noci napadne nových 30 cm hoven, kurva. 28. december. Predpoveď nevyšla. Napadlo 0,5 metra. Ak to takto bude pokračovať, neroztopí sa ani do leta. Už aj pluh zapadol a ten buzerant si prišiel ode mňa pýtať lopatu. Povedal som mu, že sa mi zlomilo už 6 lopát pri odhrabovaní toho bordelu spred brány, ktoré tam on najebal. Málo chýbalo tomu, aby som mu poslednou lopatou nerozbil hlavu, kokot jeden. 4. januára.
Konečne som sa dostal z domu. Bol som v predajni kúpiť trochu jedla. Keď som sa vracal, zrazil som autom jelenia. Na aute je škoda za 30 000. Tá postratá havieť by mala byť pobytá. Všade ich je ako hnoja. Čo ich všetkých nepostrelali na jeseň? Hajžli požovnícky. 3. mája. Bol som v autom servise. Neuvěřitelné, ako zhrdzavielo od tej humusovej soli, ktorú ti chuji všude rozsypajú. Do prdele aj so sožou. 10. mája. Jebem na to, sťahujem sa nazad do Nitry. Nemôžem pochopiť, ako niekto normálny môže žiť na týchto postratých kysliciach. OK, takže vidíme to stanovisko, jak sa mení, že? A mohli sa odsťahovať, ale byť v tom kľudný. Ďalší sneh, ďalšia lopata. Julo včera odhrňal sneh od 8. do 11:30 v noci a dnes ráno od 7. do 9:30. A to som stihol len polovicu. Napadlo tu rekordne nejakých 52 alebo koľko centimetrov za jednu noc. No proste sa neví to. A je to výborná príležitosť robiť nič. V úvodzovkách nič. Lebo odhrňate sneh a uvedomujete si svoj podklad, že čím je subjektivita, ktorú nazývame uvedomovanie si. Zdrojom tej subjektivity, zdrojom zakúšania, prežívania, zažívania je táto subjektivita, ktorá pochádza od Boha. A tá subjektivita sa nikdy nemení v nás. Bez ohľadu na to, že či sú jelene, alebo nie sú jelene. Alebo či solia, alebo nesolia. Podľa toho, ako sa mu to darí, tak taký má názor na solenie. Na začiatku soliť by nemali, lebo to ničí, na konci prečo nesolia viac. Na začiatku nestrieľajte jelene. Čiže, a to je bežné pri normálnych ľudí. Niekto vám niečo pri všedných ja. Niečo sa dozviete a zrazu si zmeníte názor. A nám nejde o zmenu názoru. Nám ide o to, aby sme sa... To som zle povedal. Nám ide o zmenu pohľadu na ten názor. Nám ide o to, aby sme sa stotožnili s tým podkladom, oproti ktorému ten názor je možné si vypočuť zmysly. Čiže my dávame pozor na to, že nechceme si privlastniť myšlienky. Nehovoríme, že nechceme mať myšlienky. To sa nedá. Učenie, alebo tí guruovia, ktorí vám hovoria, že zanechajte myšlienky. Je to zjednodušené, zanechajte myšlienky dňa. Hej? To vedia ľudia pochopiť. Ale my potrebujeme zanechať kladanie sa do tých myšlienok. Tú túžbu mať tie myšlienky. Ja tú túžbu nemám, čo to, Julo, vymýšľaš? Ale áno, máte. Je to tá mačka v tom psovi. Ten pes to nemá, ale vy tým, že máte tie myšlienky, to máte v sebe. Tým, že to prichádza, že sme si to povedali, že to je vo vás, to je znak, to je definícia, že to v sebe uchovávate. Prečo to tak kladiem na to dôraz? Lebo to je cesta, ako sa z toho vymotať. Musíme si priznať, že vo všetkých veciach mať tú odvahu, to je 200, že ja som ten strojca toho, ja zodpovedám len, mňa nasiera len to, čo udržujem v hlave ako svoje myšlienky. Keď sa Julo tuto porezal, padla mi polička na ruky, tak som išiel hneď do toho prvej pomoci, tam mi zaštili jednu, druhú ruku. Hej, ale tak to bolo akože, no je to, no, tako, hej.
Mám možnosť sa na veci pozerať tak, alebo tak. A je iba na vás, ako sa na veci pozeráte. Na nikom inom. Darmo sa pozrete doľava, doprava, hore, dole. Je to to, čo sme nakúpili našimi myšlienkami. A toto, čo Julo rozpráva, to je, si myslím, že to je učenie doktora Hawkinsa a musíme tomu dôverovať 100%. Lebo keď tomu nedôverujeme 100%, tak potom toto učenie nie je pre nás, lebo si vyberáme, že toto je správne, toto je nesprávne. Hawking sedí tak na 60%, ale tých 40%, no tak teda to ma teda podržte. Hej. Tak to nefunguje, lebo čo si vyberete z toho Hawkinsa? To, čo vám sedí. A čo vám sedí? To, čo ste si predpísali na základe svojej úrovne vedomia. Čiže hľadáme učiteľa, niektorí už dohľadali, ktorí viete, že toto je cesta, ktorá vás donese na konečnú. Čiže to bezpodmienečná, jak sme to povedali v tom prvom, bezhraničná dôvera v zvolené učenie, aby človek nenakúpil neperspektívne poznatky. A tí, ktorí sú okolo vás, ak nie sú osvietení, pozor na to, pretože vám dávajú rady na základe svojej úrovne vedomia. Čo môže byť dobre alebo zle, ale väčšinou, čo ja vidím tu, keď sa ľudia spýtajú na radu, Julo to povie takto, jak sme si vysvetľovali vždycky z toho rámca, hej, ako by sa to dalo pozerať na to, ale ľudia, keď sa ma spýtajú a ja im poviem, prečo sa ma to ľudia pýtajú? Čo je fajn, že sa pýtajú. Ale bežné ktoré sú na nižšej úrovni, sa pýtajú preto, aby mali možnosť niekoho obviniť, keď to nepôjde tým smerom, ako si oni naplánovali, že by to malo ísť. Takže potom ste vy na vine. Ty si mi to poradil, aby som to robil takto a to je teraz tvoja vina a keby som ťa nebol počúval, tak je to úplne iné. Proste, a ty si mi povedal, že mám investovať do týchto cenných papierov a na burzu a proste to je hľadanie si výhovorky. A že to schádza, je to mňaučanie v tom psíkovi. Čiže ten samotný fakt, že niekto zamňaučá, keď je pes, Julovi hovorí, bez ohľadu na to, čo tá osoba tvrdí, že nie je, ale ten fakt, že zamňaučal, znamená, že tá mačka je v tom psovi. Hej. Hawkins to popisuje ako baran či vlk v baraňom rúchu. V barančím rúchu. Dobre. Takže dnes sme si zapamätali, že bezhraničná dôvera v zvolené učenie, ktoré vytvorí bezpečný priestor, v ktorom sa môžeme potom nemusíme strážiť, čo tá osoba nám hovorí. Toto má byť bezpečný priestor. Hej. Keď sa ma pýtajú ľudia otázky, to je v poriadku, lebo ja ich neberem akože to je tak, to je otázka. Ale keď niekto povie, že takto by to malo byť a onak by to malo byť, hej, a keď sú tie útoky časté, tak potom to už človek chce počúvať toto, čo hovorí Julo, bez toho, aby bol zapnutý. Ak viete, o čom hovorím, že nepotrebujete sa strážiť to. Hej. Takže máme tu bezhraničná dôvera zvolené učenie. My nemáme za to záujem, ako radiť, či má človek fajčiť, alebo nefajčiť, alebo čo piť, alebo čo má jesť. To je úplne bezpredmetné. Hej? A ukazujeme si to na príkladoch a vyučujeme príslušný princíp.
Hej, potom je ponikaný na študentovi. To niekedy, Julo, ide viac do toho, lebo niekedy to nezafunguje, takže viac som potom, keď človek uvedie v konkrétne príklady, tak potom je Julo nie láskyplný. Tak som vám povedal, keď taká láskyplná osoba, keď sa aj niečo spýtate, tak sa potom rozplaká. Lebo tá láskyplnosť nemôže byť, ak nie je nastavená tým, že ten človek je tou láskou. Keď hrá láskyplnosť, keď je šumenie listov, nie je tým, tak tá láskyplnosť nefunguje. To vidíme aj v tých ostatných hawkinskových skupinách, ktoré sa hrabú po láskyplnosti a láskavosti. A to sa nedá, Hawkins to povedal, sa nedá, je nám to jasné, že sa to nedá byť láskyplný voči tomu vrahovi, ktorý vám zavraždil ženu, alebo deti, alebo niekto. Hej. Áno, nie je zo záznamu ten Ujo, hej. Dobre. Takže všetko je len v našej subjektivite a my si chceme, pozerať sa chceme na veci z iného uhla pohľadu. Na otázky nezvyšilo, lebo je hodina a ja som si povedal, že hodina stačí, pretože ľudia, ktorí si to použijú, alebo idú spať, alebo tak ďalej. Od začiatku som bol proti týmto dlhým, nehal som sa uhovoriť. Takže vy teraz, ktorí chcete, ja sa odpojím, na budúce spravíme tak, na budúci pondelok, ak to tam s vami takto sedí. Ak to nesedí, ja si môžem spraviť napríklad v nedeľu o 8 do 9 hodinu, alebo ak to bude tu sedieť, tak je to fajn tu. Tak, ak sa vy porozprávate, a teraz vám to, Honzo, to je zase uštipka, vám to môže preložiť do češtiny, lebo sa ospravedlňujem ľuďom, hlavne od Ašu, ako Honza povedal, tí nerozumejú po slovensky. Takže aby ste z toho niečo mali, tak teraz nasleduje tlmočník. Ďakujem vám všetkým a na budúce spravíme aj odozvy, keď nejaké budú. Hej. Julo má e-mail julodrh@hotmail.com, keď niekto chce priamo písať. Julodrh, jedno slovo, na hotmail.com, keď chcete niečo súkromne, hej, predebatovať. Takže ďakujem veľmi pekne a odpájam sa a prajem vám príjemný zbytok stretnutia. Ještě, Julo, ten e-mail jednou, prosím. Julodrh. Julo Drh. No. Celý. Dobrý. Díky. Zavináč hotmail.com. Jo. Takže super. No, Honza dál pokračovat nebude. Jako nemá význam. Honza tak dostal jiný úhel pohledu. A tak jo, tak je jiný úhel pohledu. Jestli máte vy k tomu něco, tak prosím, ale já to nebudu komentovat. Rád vás vidím všetkých. Jako Honzíku, je mi to fakt líto, protože tohle... Ale je, jak je, jo? Julo to prostě vidí takhle, nemá cenu mu něco vysvětlovat. Byla by to zase stanovisko oproti stanovisku. Dobře, ale je to tvoje skupina přece s Františkem, tak máš jako právo se k tomu vyjádřit. Hele, a bylo by to docela dobrý, ne? Je to Julova skupina. Není to Julova. Ne, počkej, Julo tu skupinu před 5 lety nastartoval, jo, vedl jí 5 let, to, že se potom odpojil a teďka se připojil, to je jiná věc, jo. Ale Honza se nedere být nějakým rádoby vedoucím skupiny. Honza vykonával potřeby přítomnosti, když tady Julo nebyl, a to je tak asi všechno. Ale to není, Honzo, to nemůžeš to takhle říct. Je to vás dvou skupina a Julo prostě překládal, byl ochoten z toho zúčastnit, ale jako tohle ten vstup jeho, nezlob se na mě, co to jako mělo být?
Nevím. Co to mělo být do prčic? To jako nikomu z vás jako přišlo všechno fair, jako OK, že se ani nezeptá, jestli se může připojit? On se zeptal, jestli se může připojit a Honza mu napsal, že ano. Ale to bylo všechno. Když Honza rozesílal ty texty, které dneska měly být čteny, tak Julo následně napsal, jestli se může připojit. Já jsem mu napsal OK a připojil se a bylo, jak bylo. Honza ani nestačil tím, že normálně děláme úvod, všechno toto, takže Honza nestačil zapojit YouTube, nestačil zapojit nahrávání na Zoomu. Prostě je to, jak je, no. Dobře, ale tak to neznamená, že budou všichni mlčet a že se to jako necháš líbit, protože tohle se mi fakt nelíbilo. Hele, je to Julův názor. Ale to není jeho skupina. Já se obhajovat nebudu, já to dělám z láskyplnosti a tady z těchto důvodů, ale když to Julo vidí jinak, je to prostě jeho úhel pohledu. Co blbneš? Ať se to vidí, jak to vidí, no. Ale nech toho, teď jsi nasranej, no, to chápu. Ne, nejsou nasranej. Já doopravdy, Silvi, je to prostě tak, jak to je. Je to Julův názor, je to jeho skupina, Honza tady funguje jako vrátný a teď vlastně měl nějakou funkci dočasného rádoby ředitele. Pokud se toho zhostí Julo, děkuji a to je tak všechno. Není to jeho skupina. A ty to víš moc dobře. Není to jeho skupina. A nelíbí se mi, jak se jako chová. Opravdu ne. A ještě bude povídat, že se to tady vypne a pak ho někdo bude pomlouvat, jako kdo mu to napsal. Musel mu to někdo ze skupiny napsat, tohleto. Ne, no. Julo z největší pravděpodobností tyto naše záznamy sleduje. Aha, tak to slyšel. Aha, jo. A tím pádem... Ale co to bylo za proslovy? Úplně o ničem, úplně mimo, jako nezob se na mě, jako co to bylo za proslovy, já mu to klidně řeknu do očí, co jsem si myslela. Akorát jsem jako shledala, že mu to psát nebudu. Silvi, neboj, on si tě zase vyposlechne. Ze záznamu, pochopitelně. A to mi vůbec nevadí. Já vím, že ti to nevadí. Ale co to bylo za řeči? Co to bylo za řeči? Jako úplně mimo. Podívej se na jeho ego. To je jako v pořádku. On jako si může říkat, co chce, a nikdo jiný nemůže jako říct svůj názor, jenom on, jako nejvyšší pán. Je v rozporu s tím, co říká a jak se chová. Nezlob se na mě. A nemyslím si to jenom já. A jestli vám všem to připadá OK, tak dobře, mně je to jedno, ale jako tohle, jako představa, že bych byla na tvém místě a někdo takhle vešel a takhle jako ovládl naprosto prostor a ještě jako se vyjadřoval k ostatním, co si to jako dovolili. Fakt tě obdivuju, jako fakt to ego musel hodně obměkčit, abys to vydržel a zvládl. Honza už měl od Julii přípravu. Honza už je vytrénovaný na tady takové věci. OK, dobře. Tak pojď se to poslechne. Já mám asi výhodu, že jsem polovině věcí, co říkal Julo, vůbec nerozuměla. Takže to mě tam tak nějak procházelo. A jediné, co jsem si z toho jako teda vzala a pro mě důležité bylo, že opravdu za všechno, co prožívám, si můžu já. A to je pro mě důležité, jo, jako vědět, že fakt ty situace venku, kdybych tam neměla ty programy, tak mě nechají v klidu. A to je znovu to připomenutí a takové ty nějaké věci, kde jsem cítila, že nějak na něco naráží, ale vůbec mi to není jasné, takže to nedokážu hodnotit. Prostě jsem tomu nerozuměla. A říkám, pro mě je důležité tady ta jedna informace. Připomenutí, že opravdu za všechno, co prožívám, je moje. Všechno. Všechno. Môžem teraz ja? Hej. Zdravím, dobré ráno. Dobré ráno.
Ak to bude Julo pozerať, tak ho pozdravujem. Teším sa, že som ho videla po 3 mesiacoch, po 4. Ale presne mi pripomenul jednu moju poučku, ktorou som sa začala na základe našej skupiny, budem hovoriť, dobre riadiť, že nemusím všetkému rozumieť a úplne kľudne môžem zomrieť sprostá. Tak presne takýto dojem mám z dnešného večera, že vďaka Pane Bože, tak môžem zomrieť sprostá. A chcela by som ti, Honzo, povedať, že tiež nechcem zaujímať nejaké stanoviska, ale napríklad mrzelo by ma, keby si to teraz úplne akože ukončil, veď sme ešte nemali ani požehnanie. Vieš, že vlastne stanovili ste na začiatku nejaký princíp, postup a mne to tak ako potešilo dušičku, aj keď nie vždycky, akože snažila som sa byť pripojená, ale keď mi to nevydalo, tak som si to pozrela na YouTube s 1-, 2-, 3-dňovým oneskorením a vyložene som sa napríklad na to požehnanie tešila. Pretože neviem, kto tam púšťal tú hudbu, kto ju vymyslel, či to je hudba od Hawkinsa, alebo si to tam ty našiel, alebo neviem kto, ale tá hudba má takú, až pre mňa absolútne takú liečivú silu, vieš. A to mi napríklad dneska chýbalo, ako prepáč, odpúšťam ti to, lebo som videla, že nastúpil Julo ako bojovník za, ja neviem čo, za Pravaridu, alebo neviem koho, alebo ako tí vaši blanickí rytíři, alebo naši sitňanskí rytieri, ktorí idú teraz brániť neviem čo a neviem koho a neviem prečo a neviem za čo. Ale v poriadku, ak to Julo tak cíti, tak ja to beriem. Len mu nerozumiem, ako a priznávam si to dobre. Ale som rada, že sa pripojil. Tiež som si poznačila jeho adresu a možno, že mu napíšem, aby som niečo pochopila, ale stále hovorím, že úplne kľudne môžem zomrieť sprostá, akože vôbec mi to nevadí, akože a teším sa na to s prepáčením. Dobre, takže iba toto. A ešte som vám chcela povedať, že vlastne tým, že ja som sa, ja neviem, pripojila asi pred 2 rokmi, tak sa vraciam k tým prvým nahrávkam. Dokonca som si našla aj to, čo ste robili v Piešťanoch a tak ďalej. Ešte som tam našla aj pána Mareša, lebo vlastne k Hawkinsovi som sa ja dostala cez Mareša a tak ďalej. Ale to chcem povedať, že áno, je to pravda, stále dokola sú opakované tie veci a tak ďalej, ktorým už niektorým začínam rozumieť, ale dnes som teda Jula nepochopila a nerozumela tomu, takže pustím si to zo 2-krát, aby som zistila, že čo tým chcel básnik povedať, ale nie je podstatné, či ja na mojej úrovni to pochopím alebo nie. On zrejme vie, o čom hovorí, rešpektujem to absolútne do posledného zbytku, ale prosím ťa, predtým, ako to ukončíš, pusti požehnanie. Ďakujem, to je za mňa všetko. Evi, v každém případě Honza už požehnání dostal v rámci toho takhle, ale určitě pustíme požehnání. Pak ještě bych možná viděl, že bychom se vrátili k tomu SUR 6a. To je také možná dobrý SUR na přečtení na dnešek. Měli jsme dokonce i nějaký domácí úkol, tak dobrovolný, tak se můžeme k tomu ještě pověnovat. A v každém případě, co Honza stihnul zapnout, tak je rek, to znamená, že nahrávám obrazovku na vedlejším počítači. To znamená, když tato nahrávka bude udělána, tak teprve potom ji Honza vloží na YouTube a tam to propojí se záznamem z dnešní skupiny, kde pravděpodobně tam toho záznamu moc nebude, ale bude tam to video, přes které se dostaneme k tomu, co bylo dnes řečeno. Dobře. Takže to je jenom co on zastihl, protože pak už zaběhlé věci už byly nezaběhlé, takže jak je, tak je. Ale jasne, všetko je tak, ako má byť, super. Dobre. A ďakujem pekne.
všetko. Takže půjdeme se podívat na to požehnání. Někde ho Honza najde. Honzo, klidně to můžeš zahájit tak, jako kdyby se nic nedělo. Klidně to začni, jako já vím, že je to jako utli trošku jinak, ale klidně to můžeš zahájit, i když to bude zkráceně, tak za nás, za naši skupinu věřím tomu, že to všichni oceníme. Jo, já taky nechci skončit. Jasně, ale jenom jde o to, takže mám ještě zapnout všechny nahrávání, anebo už vystačíme tady s tím, co máme, který bude vložený potom do archivu online setkání. Já vůbec nevím, o čem teď mluvíš. Klidně to zapni. Jasně. Tak jo. Dneska nějaká asi zpomalená. Takže už se na tom pracuje. Na tom zapínání na YouTube. Řekl bych, že pokud bude zájem o poslední čtení kapitoly 10 v české variantě, tak ji dáme asi příští týden, protože teď už bychom se do toho nedostali, ale všechno ostatní budeme se moc tomu věnovat. Tak teďkom zahajuje spojení mezi Zoomem a YouTube. Takže vypadá to, že už by to snad i mohlo být. Chvíličku mu to trvá, ale už to běží. Tak. No, teďka ještě to druhé. Recording in progress. Takže už je všechno nastavené jako obvykle, tak jedeme od začátku s tím, že vynecháme tam to čtení a měli bychom se tak nějak vejít do časového limitu. Zejména Milana, který potom musí v 9 hodin opustit skupinu.